Ahoj, ak ma počúvate, pravdepodobne vás zaujíma mexická technika rebozo. V mojich rozhovoroch vám priblížim, kde všade sa so šatkou rebozo či opaskom facha môžete stretnúť. Teším sa na mojich hostí a to, čo tieto prepojenia prinesú. Viac o mne či o možnosti kúpiť si rebozo šatku alebo rebozo terapiu na mieru nájdete na mojom webe mojerebozo.sk. Moje meno je Eva Kosmelová, som dula a pôrodná fotografka a prajem vám príjemné počúvanie. Ahojte, po dlhom čase je tu opäť rozhovor pre moje rebozo.sk. Tentokrát prijala pozvanie Klára Purcová, ktorá vám o sebe toho, myslím si, že dnes veľa prezradí. Ja sa s ňou osobne nepoznám, ale teda pred pár mesiacmi, pred nejakým časom som ju začala sledovať na sociálnych sieťach a veľmi ma zaujal jej obsah, veľmi ma zaujali témy, ktorým sa venuje. A síce to dnes nebude prioritne o rebozo šatke, možno by ste to niektorí čakali, ale teda zavinujeme si pánvu a na to, aby sme si zavinuli pánvu, si myslím, tak by sme o nej mali niečo viacej vedieť a mali by sme vedieť možno niečo viac aj o tom, ako ju uvoľniť, prečo ju uvoľniť a keď ju uvoľníme, dajme tomu, zavinieme, postaráme sa ako ženy o túto časť nášho tela, tak začneme badať nejaké pozitívne zmeny a o tom, o svojej práci, o svojich aktivitách, o svojich záľubách nám aj v súvislosti s panvou a s panovým dnom dnes porozpráva Klára. Klára, teda ahoj, verím, že máš pekný deň a poprosím ťa takto na úvod, aby si sa našim poslucháčom predstavila. Tak ahoj Evička, pozdravujem poslucháčov a ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Veľmi ma to potešilo, lebo rada rozprávam o všetkom, čokoľvek. No tak vlastne áno, volám sa Klára, pochádzam zo Slovenska, konkrétne spod Tatier, ale momentálne žijem a pôsobím v Brne v Česku a ešte aj pár mesiacov budem a aj teraz sa nachádzam v Česku. A čomu sa teda venujem, čo robím, tak zbožňujem pohyb a je to taká alfa omega celej aj mojej tvorby, aj životnej filozofie a konkrétne teda ho prepájam aj s hudbou, takže vlastne to vyústilo do tanca a nie je to len o tom, ale je to celkovo o zameraní sa na zdravie a to zdravie beriem naozaj z toho holistického pohľadu, čiže telo, myseľ, duch a každý jeden aspekt sa mu snažím proste venovať a určite ešte teda to budeme rozvíjať potom ďalej. A ako sa mám tieto dni, tak mám sa skvelo, lebo predpokladám, že veľa ľudí si trošku možno vydýchlo po tom lete. Minimálne ja som to tak mala, lebo toto leto bolo naozaj nabité pre mňa a zároveň som tie teploty už na konci naozaj nezvládala, že už sa teším z toho jesenného vánku. Takže aj oddychujem, dávam si taký medzisezónny break a chystám nové veci, chystám sa na novú sezónu. Ďakujem. Ja som si všimla, že ty dosť často, a teda nie len teraz, keď si rozprávala, ale aj keď ťa sledujem vlastne na internete, keď pridávaš nejaké príbehy, nejaké tvoje vstupy, tak rozprávaš, používaš angličtinu, anglické výrazy, ale teda viem, že vieš aj po španielsky. Tak prosím ťa, doplň, to je pre takú moju zvedavosť, že čo ty a jazyky, kde si sa k ním dostala a či to teda študuješ a ako to teda máš s jazykmi, s angličtinou, so španielčinou. No tak všeobecne ja by som sa označila za takého akože nie že polyglota, ale zbožňujem jazyky, máme to aj v rodine, proste moja mamka je sprievodkyňa a prekladateľka, môj ocko je tiež veľmi akože rád sa učí jazyky a ja som chodila na nemeckú strednú školu, teda nemecké gymnázium bilingválne a tam vlastne bola tá nemčina, potom vlastne som ešte chvíľku žila v Norsku s rodinou, takže tam som sa tak naladila na tú norčinu a učila som sa vlastne v norčine, nie v angličtine. Ale to som už aj zabudla kvôli tej nemčine, lebo sú dosť podobné. A potom som vlastne šla na vysokú školu a tam som pokračovala aj v tej nemčine a tam som vlastne začala poriadne so španielčinou, ktorá mi zmenila život. A v podstate to, čo robím teraz, vo veľkej miere má pôvod práve v tej láske k
energii alebo k tej hispánskej energii a vlastne odrazilo sa to všetko od toho jazyka. Takže síce študujem niečo iné, čomu sa teraz venujem, ale určite to spolu súvisí. Takže, no a tá angličtina, tak čo ja viem, ja aj veľa si študujem veci z anglických zdrojov a mám pocit, že proste v dnešnej dobe už je tá angličtina všade, takže nejako budem sa snažiť to eliminovať, keby tu bol nejaký poslucháč, kto proste až tak nerozpráva anglicky, hej, aby neboli znevýhodnení, ale nejde to úplne, no. Je to už taký jazyk, no. Ďakujem. A mne to veľmi teda pomohlo pochopiť, prečo a ako sa veci majú. Idem teda hlbšie, idem teda do osobnejších vecí a na to, aby sme sa dostali ďalej k témam, ktorým sa venuješ, alebo teda k tvojim takým aktuálnym projektom, o ktorých dnes si ešte povieme viac, o tých, ktoré prebiehajú, alebo teda onedlho budú prebiehať, začnú. Tak ja sa ťa opýtam na úvod takú otázku, čo pre teba znamená, alebo kedy si sama pre seba povieš, že sa cítiš zdravo. Že si povieš, som zdravá žena, kedy si šťastná v tom tvojom stave, ktorý prežívaš? No tak veľmi sa teším z tejto otázky aj z tejto témy, lebo presne to je vlastne to, čomu sa venujem. A to zdravie, zase sa vrátim k tej takej jednote telo, myseľ, duch, že ja na to vlastne z veľkej miery idem cez tú fyzickú stránku, alebo aj celý život od malička som nejak riešila proste fyzické veci a to telo. Ale ono sa to nedá oddeliť od toho mentálneho rozpoloženia, od tých emócií, od tej proste všeobecnej energie, ktorou sa obklopuješ. A čo pre mňa znamená byť zdravá, tak je to vlastne ten pocit, keď som šťastná, keď mám radosť a vlastne kypím tou životnou energiou, že vlastne to sa pre mňa rovná zdraviu, že vlastne to, aj neviem, či si to všimla, ale ja mám taký popis v bio na Instagrame a tam vlastne ja som zmenila ženské zdravie na vášeň pre život, lebo postupne tieto mesiace, ako vlastne stále tvorím, tak som si uvedomila, že naozaj, alebo minimálne pre mňa, je naozaj to zdravie proste oveľa hlbšie a naozaj začína v tom vnútornom zápale a v tom rozhodnutí sa proste byť šťastný, byť zdravý, užívať si ten život a proste využiť aj každú nejakú ako keby negatívnu v úvodzovkách vec na to, aby ma posunula. Čiže aj keď náhodou sa mi stane, hej, som ti vravela, že pravdepodobne som mala COVID pred mesiacom, tak to bolo naozaj po veľmi dlhej dobe, čo som doslova bola odstavená a bola som na marotke. To sa mi už strašne dlho nestalo. A úplne prvá vec, proste prišli také tie instantné pocity, že wow, že a teraz kde som zlyhala, že som ochorela. Ale hneď som s tým začala pracovať, lebo vlastne uvedomila som si, že v tej hĺbke som sa potešila, že vlastne wow, ja mám také šialené leto, že som strašne šťastná, že ja som naozaj musela ostať v tej posteli. Musela som proste si oddychnúť a taktiež som to vlastne nepokladala, ako ja používam to slovo ochorieť, kvôli tomu, že sa tak používa, ale v podstate veľmi sa prikláňam k tomu, namiesto toho hovoriť, že som chorý, hovoriť, že liečím sa, keď už. Lebo aj tie slova majú veľkú moc a vlastne žiadna choroba pre mňa nie je chorobou, ale je to pre mňa iba nejaký signál. Či už signál tela, ale väčšinou to naozaj ide z toho psychosomatického hľadiska oveľa z väčšej hĺbky. Takže vlastne to zdravie je podľa mňa aj ten stav choroby v úvodzovkách, pretože s nami to telo komunikuje a ty potom vlastne ideš ešte hlbšie do toho zdravia a upevňuješ si to zdravie. Takže vlastne to zdravie je taký ten prirodzený stav, ktorý my máme daný do vienka, ak teda sa nebavíme o nejakých naozaj hlbokých diagnózach komplikovaných, tak. Stáva sa ti teda, že na tvoje lekcie prichádzajú aj ženy, ktoré práve po tej zdravotnej stránke sa chcú cítiť lepšie, že hľadajú vlastne prostredníctvom pohybu alebo pomocou pohybu a tanca a vlastne práce s pánvou nejaký výsledok po ich zdravotnej stránke? Určite, áno. A to je vlastne aj ten taký môj hnací motor, lebo ja to vnímam sama na sebe,
lebo naozaj sa snažím predávať iba to, o čom som proste presvedčená a väčšinou sú to fakt veci, ktoré si sama prežijem. No ale čím viac vlastne spolupracujem s ďalšími ľuďmi a proste tá práca s ľuďmi učí strašne veľa. Ty to sama poznáš, že vlastne aj tie žienky, s ktorými pracuješ, ti tiež dajú veľa aha momentov a čo sa týka toho zdravia, tak jednak, keď idem konkrétne teraz, hej, tak napríklad menštruácia a všetko okolo toho, hej, že napríklad zmiernené PMS, alebo tiež pred pár dňami som dostala správu od jednej holky, čo mi chodí na lekcie, že vlastne nie, to bolo na kurz reakcia, že vlastne jej to úplne pomohlo s menštruačnými bolestiami, hej, počas tej menštruácie. Alebo celkovo riešime dosť aj sexualitu, že vlastne, čo sa týka nejak sexuálneho života, že sa naozaj zmenil, zlepšil, zintenzívnil. A takisto tá práca s pánvou, lebo to som vlastne na začiatku nepovedala, ale ten tanec je smerovaný na tanec s pánvou, pohyb s pánvou a je to hlavne o nej. A vlastne taktiež mám, akože spolupracujem aj s nejakými stehuľkami alebo s mamičkami. Takže vlastne aj tam som už dostala kopu spravičiek, že ako im to proste pomohlo. Takže jednak či už psychicky, ale aj fakt fyzicky, tak má to širokú škálu účinkov. Ja predpokladám, že teda takéto celé tvoje nastavenie a to, že si vlastne dopraješ pravidelný pohyb a teda aj pohyb panvou, tak to má obrovský a pozitívny vlastne dopad na tvoje zdravie. To, o čom sme sa vlastne pred chvíľou aj bavili, alebo o čom si rozprávala. A mňa by tak zaujímalo, že kde sa taký ten vzťah k pohybu objavil u teba? Že keď si spomenieš na malú Kláru, ako to celé vzniklo, ako si vytvorila možno jednak návyk hýbať sa, ako si k tomu vytvorila pozitívny vzťah, lebo myslím si, alebo teda vnímam to ja aj sama na sebe, ale celkovo na nás ľuďoch, že je to poriadne náročné vytvoriť si nejaký taký pohybový návyk, hoci všetci vieme, aké to môže mať blahodárne účinky jednak na naše fyzické zdravie, ale veľmi, veľmi obrovský dosah, taký pozitívny to môže mať aj na našu psychiku. A keď sa teda bavíme o panve, tak u nás žien na menštruáciu, na sexualitu a keby sme šli ďalej, tak toho asi nájdeme ešte veľa. Tak, začnem tým, že len sa napojím na teba, čo si povedala, že na jednej strane všetci vieme, že keď sa hýbeme, je nám fajn. A na druhej strane pre množstvo ľudí je veľmi náročné presne si spraviť ten návyk. Ale teraz proste je v tom rozdiel, lebo napríklad keď premýšľam nad mojou cestou, tak ja som bola taký pohybový typ úplne od malička. Jednak som taký ten energický typ človeka, že naozaj mám stále veľa energie, takmer. A ďalšia vec je, že vlastne moji starí rodičia, oni boli tanečníci a boli aj choreografi, takže vlastne nejak to máme aj v rodine, akože aj geneticky, ale celkovo aj proste v takom prostredí som vyrastala. A oni boli teda folkloristi a už v 4 rokoch som začala chodiť na folklórne tance, lenže mňa to nebavilo. Proste folklórne tance sú veľmi živé a čo sa mi páči, tam sa aj spieva a ja milujem spievať, aj keď neviem, či až tak dobre spievam, ale proste je to skvelé, je to zdravé, pre nás ženy už to bôž, ale nejak som potom presedlala vlastne hneď na spoločenské tance, lebo sranda, že vlastne už tá malá Klára, 5-ročná, proste išla do tých feminínnejších vecí, hej, že vlastne tie latinoamerické tance tam boli, hlavne o tom to bolo pri tých spoločenských tancoch. No a takto som vlastne dlhé roky tancovala aj súťažne a s partnerom až do puberty. A potom vlastne so mnou začala trieskať puberta, takže tamto trošku viacero faktorov bolo, keď som na chvíľku vlastne, no ja som úplne prestala súťažiť a začala som rovno trénovať, ale stále to bolo proste pri tých spoločenských tancoch. Ale v podstate pre tých poslucháčov, ktorí nepoznajú spoločenské tance, tak sú tam aj tie také štandardné, kde sa vlastne také ako typ waltz, hej, a podobne. A potom tie latinskoamerické tance a tam všade sa už tou pánvou, tými bokmi naozaj hýbe veľa. Hej, takže vlastne aj ten vlastne pohyb pánvou tam v podstate bol od malička
ale nejak vedome som to absolútne neriešila a v podstate tak vedome k tej pánvi som sa začala aj proste k môjmu ženstvu, hej, k tej vlastne aj vzťah k menštruácii, aj cyklickosť a proste všetko, čo s tým súvisí, tak táto cesta začala až na vysokej škole a v podstate možno tak až pred 3 rokmi začala ísť do takej tej väčšej hĺbky. A v podstate len pred 2 rokmi som nasmerovala moju tvorbu, alebo sa to tak vyskladalo do tej formy, že naozaj, že fokus na pánvu. Ale vieme, že to nie je len o pánve a proste ja veľmi bazírujem na hrudi, napríklad na našom srdiečku, hej, ono to je veľmi poprepájané. Takže to bola taká tá pohybová cesta, že pre mňa to bolo vždy prirodzené a napríklad mám taký jeden veľmi taký návyk, ktorý ja keď nezrobím v ten deň, ja sa cítim strašne zle a to je ranná rozcvička. Ja sa proste hneď musím rozcvičiť. Ja vstanem, idem na záchod, idem si umyť zuby a ja už ako si umývam zuby, už si začnem rozcvičať nohy, potom idem do hlbokého drepu a proste, kým si nepopúkam všetky kostičky a kým sa trošku nerozdýcham, tak ja ani nechcem pokračovať v tom dni. A naozaj to robím, vôbec sa do toho nemusím nútiť, lebo to telo mi to samo povie. Že proste urobme to teraz, lebo bude ti horšie. Takže vlastne ide mi to tak celkom prirodzene a v tom vlastne vidím to také posolstvo, že viem, že sa to dá a síce som s tým vyrastla, síce je to pre mňa prirodzené, lebo ako dieťa som si to osvojila, proste pri dospelákoch je to náročnejšie samozrejme, ale beriem to ako takú výzvu v rámci mojej tvorby, že vlastne to v tých ľuďoch tak prebudiť, že by to telo si to pýtalo samo. Super. Ja som si teraz spomenula, ako som si niektoré ráno, teraz nedávno spomenula na tvoje video, kde si tak ráno alebo proste cez deň oprela ruky hore a si tak natiahla chrbát ako taká proste mačka ráno, keď ju zbadá, že ona sa tak poriadne ponaťahuje. Tak ja som to tak jedno ráno urobila a úplne mi to urobilo deň. Proste, že naozaj, že úplná maličkosť, prekotina a naštartovalo ma to. Tak naozaj, že je to v dospelosti náročnejšie sa donútiť niečo urobiť. Nehovorím teraz, že stačí natiahnuť si ráno chrbát, chce to trošku viac a chce to niekedy o dosť viac, aby sa to prejavilo pozitívne aj z dlhodobého hľadiska, ale teda začať môžeme maličkosťami. A ide mi také, ty máš na Instagrame, alebo teda mám uložené v nejakom našom takom dokumente, ktorý sme si vytvorili, taký tvoj citát Spreading our light keeps us alive. A mne tam teda v prepojení aj na ten pohyb, aj na to, že teda je to taká súčasť tvojho života a asi ti to dodáva dosť veľa energie, ale takú ako keby rozviň to tak viacej, že kto alebo čo je pre teba v živote tým, čo ti dáva pocit, že naozaj žiješ. Hej, aj podľa toho vlastne pocitu. Že jednoducho také ako keby to šírenie tej energie, toho svetla nás udržiava pri živote. Tak kedy ty naozaj ten život žiješ a nemáš pocit, že ho len tak prežívaš. No, tak premýšľam nad tým, že vlastne asi všetko. Akože také tie v úvodzovkách maličkosti, ktoré vôbec nie sú maličkosti, presne ako si teraz ty povedala, že jeden jednoduchý cvik a ako úplne zmenil tvoju náladu a tvoj pocit z dňa, alebo takéto nastavenie na deň, tak to isté vlastne máme a myslím si, že všetci s tým svetlom, našim vnútorným svetlom, lebo vlastne to naše svetlo, ja to beriem ako tú životnú energiu, hej, ktorá tiež proste sídli v tej pánve, v tom brúšku, hej, v tom našom proste v nás. A čo tak akože zapaľuje ma, tak z tých takých bežných vecí, tak proste slniečko, to je úplne akože alfa omega, ale samozrejme slnko nesvietí každý deň, máme hej niekedy aj zamračené, tak potom, že čo? Tak sú to naozaj také, ja neviem, kontakt s iným človekom, hej, alebo proste objatie, alebo pre mňa za mňa aj nejaké výborné jedlo, alebo úžasne namiešaný teplý čajík, hej, že vlastne sú to také tie maličkosti, ktoré ty keď vedome proste s nimi
nie že pracuješ, ale keď si ich fakt užívaš a keď sa sprítomníš a proste teraz naozaj si užívaš to jablko, dajme tomu, tak vlastne ja to aspoň tak vnímam, že každá a jedna táto vec ma vyživuje. Že úplne vo mne ako keby rozsviecuje viac a viac to vnútro. A ja potom naberám ten taký dojem, že ja mám toho svetla v sebe toľko, že ho môžem, a doslova je to taká ako keby moja ľudská povinnosť, že ho mám šíriť ďalej, lebo naozaj verím aj v to, že your vibe attracts your tribe, hej, že ty proste ako čo vyžaruješ, tak to k tebe príde, ale aj z takej ešte menej v úvodzovkách sebeckej roviny, že vlastne sami asi dobre poznáme, hej, že je napríklad nejaká nálada v nejakej miestnosti. A potom tam príde človek, ktorý je extrémne naladený, má super náladu v ten deň a naozaj spraví tú náladu aj všetkým ostatným. Bez toho, že by sa snažil, stačí, že iba vojde a proste všetkých pozdraví a nejak sa proste tá interakcia vďaka nemu rozprúdi a my to všetci v sebe máme, ale strašne veľa ľudí v dnešnej dobe má to svetlo úplne ututlané v sebe a ja mám pocit, že niektorí ľudia to robia až tak zo zvyku, tak vedome a v podstate nie že naschvál, ale že tí ľudia ani ako keby si neuvedomujú, že ono to je naozaj jednoduché. Len treba proste sa tomu otvoriť, tomu nášmu vnútru. Lebo my máme proste väčší potenciál, ako len fungovať v bežnom úvodzovkách nejakom zabehnutom kole. Mne sa páči, že vlastne ono to tým všetkým, čo robíme a my dnes, že máme takú niekedy naozaj neobmedzenú paletu možností, tak vznikajú akoby také nové povolania. A to je aj taká moja ďalšia otázka, že či to, čomu sa momentálne venuješ, lebo pravdepodobne sa to zmenilo už od nejakých tvojich vízií a snov, možno z obdobia dávnejšie a je to pravdepodobne aj iné v porovnaní s tým, čomu sa budeš venovať o pár rokov, tak ak to teraz v tejto chvíli vnímaš ako také svoje poslanie, tak čo vnímaš, že odovzdávaš? Do čoho vlastne ideš? Do tých stretnutí, do tých kurzov, do tých lekcií, ktoré vlastne teraz aktuálne tvoríš? Je to sranda, lebo ja som pôvodne, keď som aj toto akože začala rozbiehať a všetko, tak som sa na to pozerala z tej takej jednej roviny, že vlastne idem ženy naučiť prácu so svojím telom, respektíve ja to ani nechcem nikdy nazývať, že učím tanec, lebo áno, istým spôsobom som ako keby lektor, že vlastne odovzdám nejaké know-how, odovzdám nejakú akože techniku a podobne, ale stále bazírujem na tom, že vlastne nie ja ťa to naučím, nie je to o mne. Ja som iba ten taký sprostredkovateľ, sprievodca a môj cieľ je v ženách a v ľuďoch celkovo, lebo ono je to sranda, ale síce sa venujem ženám, ale ono to tak presahuje do mužského sveta, že až. A že vlastne prebudzám tú prirodzenosť v nás, lebo proste ja som presvedčená, že aj ten tanec, tie pohyby pánov, tá senzualita, tá naša ženská esencia proste je prirodzená. Je nám prirodzená, my ju máme v sebe, veď preto sme ženy. Avšak proste kvôli úplne rôznym faktorom, rôznym proste dôvodom je veľakrát nejak opäť ututlaná, zaspatá alebo vypnutá a my práve s tým pracujeme, respektíve ja sa stále teším, keď tie ženy prídu, pretože vtedy je jasné, že niečo ich zaujalo, niečo ich zavolalo, niečo im vo vnútri povedalo, že OK, toto môže byť pre mňa. A aj keď som sa stretla s nejakými ženkami fakt, že iba raz, že napríklad iba na jednom workshope a napríklad už sme ďalej nejak sa akože nestretli alebo podobne, tak viem, že určite aspoň jednu vec jej to dalo, hej? Že vždycky vlastne ja som strašne rada za každú správu, za každú spätnú väzbu, lebo mi to tak spätne potvrdzuje niečo, o čom ja som presvedčená a čomu verím, ale vždy je to fajn mať aj taký nejaký ten externý, akože takú fajočku, hej? Že wow, že jo, je to tak. No a ale k tomu som sa chcela dostať, že vlastne toto bola tá jedna rovina, ako som sa na to pozerala, hej, že vlastne odovzdávam ten pohyb vlastne a prebudza to vnútro. Ale postupom času som vlastne tak začala si všímať, že väčšina ani nie, že spätnej väzby, ale nejaké reakcie okolia, alebo nejaké proste také spontánne oslovenia, keď sa mi to stane niekde, že proste ma niekto osloví, tak sú o tom, že vlastne
o energii, že Klárka, že ty mi vždy dáš toľko energie, alebo že vďaka tebe som proste sa úplne naladila inak na deň. Že vlastne fakt, keď to dám dokopy, tak úplne drvivá väčšina spätnej väzby rozpráva o tých good vibes, hej? O tej proste radosti zo života a presne preto, z tohto dôvodu som vlastne sa aj, nie že rozhodla, ono sa to tak začalo skladať samo, trošičku ani nie, že presmerovať tvorbu, ale skôr ísť práve tým smerom akože viac do hĺbky a do tej radosti, lebo to je fakt v podstate jedno, že či ty tancuješ, alebo si nájdeš niečo iné, čo ti vyhovuje, inú výživu pre telo, mysel, ducha, ale najdôležitejšie je fakt to, že proste ti to dáva tú energiu. Hej, takže vlastne asi verím, dúfam, že sa to nezmení v živote, že ja si myslím, že určite sa budem posúvať ešte niekam inám a ono by to bola nuda, kebyže na celý život ostaneme iba pri nejakej jednej aktivite, hlavne keď máme vlastne nekonečné možnosti. Takže ja verím v to, že to sa ešte, ani si neviem predstaviť, ako to ešte môže byť, dajme tomu 10-15 rokov, ale čo sa týka tej energie, tak to si myslím, že je úplne nekonečná téma, ktorá vlastne vďaka tomu my tu všetci žijeme, vďaka tej energii, ktorá funguje. Takže to asi tak je, že proste to je asi to moje poslanie nejak s tou energiou pracovať, lebo proste baví ma to, strašne ma to baví. Ja teraz idem zase o takú tému hlbšie, ktorá je taká prepojená možno aj viacej s tým, čomu sa venujem ja, aj ako dula. A to je v rámci panvového dna sa vlastne vždycky venujem, alebo teda vysvetľujem žene a dosť často aj jej partnerovi, ktorí prichádzajú na, dajme tomu, pôrodnú prípravu, že naše panvové dno a celkovo anatómia našich ženských orgánov a vagíny a všetkého jednoducho tam dolu, čo máme, ako to máme uložené, tak sa podobá vlastne anatómii hlasiviek. A tu chcem nadviazať na takých pár tém. Jednak ide o vokalizáciu, ktorá je jednak dôležitá pri pôrode, ale vlastne ja sa chcem teba opýtať, či toto poznáš a predpokladám, že aj áno, lebo teda myslím si, že by ti to nemalo ujsť, keď sa vzdelávaš o týchto veciach a o týchto témach, že teda naše panvové dno je prepojené s našimi hlasivkami. A možno to teraz pre niektoré ženy alebo pre niekoho, kto nás počúva, znie úplne absurdne a začínajú googliť, ako to vlastne v skutočnosti je a hľadajú nejaké obrázky a ono ich vlastne veľa aj je, kde už to máme takto vedľa seba vlastne zobrazené, aby sme to lepšie pochopili. A teda ono sa to nemusí využívať iba pri pôrode, kde nám teda tá vokalizácia pomáha uvoľniť tú našu panvu, tie pôrodné cesty, ale teda pomáha nám to uvoľniť sa pri sexe, pri milovaní a teda keď sa venujeme zdraviu panvového dna a ty sa venuješ tomu zdraviu panvového dna aj skrz tanec a skrz pohyby panvy, tak poznáš toto prepojenie, ako to komunikuješ ďalej vlastne ženám? Je to pre nich nové? Alebo sa stretávaš s tým, že niekto príde a povie, no jasné, ja proste dýcham, aby som si uvoľnila vlastne tú panvu, ja viem, aké je to dôležité. Čiže toto je jedna vec, uvoľnená sánka, naše vydávanie zvukov v súvislosti s panvou a ešte ďalšia taká vtipná vec, ktorá vlastne, keď som sa pripravovala na tento rozhovor, mi napadla, že ja som ti vymyslela tvoje budúce povolanie, alebo teda keď sa niekomu zapáči, tak nech sa kľudne do toho pustí a bude sa to volať dance doula, alebo taká, že tanečná pôrodná asistentka v pôrodnom dome bude vlastne zamestnaná žena, ktorá je tanečnica, alebo teda taká profesionálka na panvové dno a na všetky tieto tu témy a vlastne súčasťou toho pôrodu, ktorý si tam vlastne žena do toho pôrodného domu príde prežiť, tak budú pohyby panvou, bude tanec a bude prepojenie tanca so zvukmi a s vokalizáciou a
Úplne proste tá moja predstava, keď mi to išlo, tak bola veľmi živá a mala som z toho obrovskú radosť, lebo teda viem, že pohyb a vokalizácia pri pôrode sú obrovským plusom. Takže spomenula som toho naozaj veľa a poďme to nejako zhrnúť, poď to nejako ty upratať. OK, tak rozmýšľam, čo sa chytiť prvá. Tak tak určite takto. Je rozdiel medzi mojimi workshopmi a mojimi lekciami, lebo tie lekcie proste jednak sú pravidelné a jednak tam nie je veľmi priestor ísť úplne do hĺbky, lebo proste trvá to 1,5 hodiny, je tam rozcvička, je tam stretching, ktoré proste musia byť a naozaj akože sa tam tancuje. Samozrejme tie efekty, ktoré prináša tanec s pánvou, oni chodia a tou pravidelnosťou vlastne sa ako keby vyrovná to, že nejak sa tam explicitne nevenujeme napríklad tej sánke. Iná vec sú workshopy, ktoré ja nazývam aj psychosomatické workshopy, že vlastne jednak to psyché v tom hrá tú rolu, že vlastne sa uvoľníš a aj do tej hudby sa dáš. No a to somatické, hej, tá fyzická rovina je to, že vlastne vždy na začiatku workshopu je taká kratšia prednáška a potom vlastne s tými teoretickými znalosťami sa presunieme do rôznych metód, až sa potom dáme do toho tanca. Takže na tých workshopoch je tam presne priestor na to a určite vlastne zapájam tam aj presne tú sánku. Jednak kvôli tomu, že vlastne, keď si teda vravela, že mám potvrdiť, alebo nejak, že ten súvis, že čo je vlastne, prečo je tá sánka taká podobná a veľmi prepojená s tou našou pánvou, tak mne sa veľmi páči pohľad taký, že vlastne tá naša maternica jednak je naše druhé srdiečko, že vlastne je tam aj sídlo presne tej našej životnej energie, tej našej tvorivej aj sexuálnej, to je jedno a to isté pre mňa, energie, ale zároveň a teraz vlastne s tou sánkou, aký to je súvis, že veľa žien má problém nejak vlastne rozprávať. A nehovorím teraz rozprávať akože takto bežná konverzácia, ale rozprávať od srdca, rozprávať vlastne stať si za tým, čo hovoria a hovoriť svoju pravdu. A to neznamená nejaké slepé presvedčenia, ale naozaj niečo, čomu oni veria. A veľa sa mi to stáva a už som si aj akože rozprávala som sa, aj písala som si s mnohými ženami, ktoré presne toto pociťujú, že vlastne veľakrát sa radšej prispôsobia a sú ticho, namiesto toho, aby proste prebudili tú ženskú silu, tú proste ľudskú silu v sebe a naozaj vlastne si zobrali tú zodpovednosť za svoj vlastný život. A to je presne to, že vlastne ty keď proste zaklapneš a uzavrieš hrtán, uzavrieš hlasivky, uzavrieš sánku a proste ústa, tak to isté sa ti stane proste v tej pánve. Ty sa uzamkneš, ty si zamkneš svoju ženskosť, svoju sexualitu, rovno vlastne aj v intimnom živote sa to odráža, prečo je príjemné, keď žena proste hlučnejšia pri sexe. Pretože tebe to urobí príjemne v tom, že ty ako náhle uvoľníš aj ten zvuk von, tak vlastne ty rozvibruješ aj tú pánvu, tu vlastne aj jednak celú maternicu, ale proste aj vagínu, že vlastne a ešte aj anatomicky, čo sa týka vlastne, že tie orgány sú veľmi podobné aj tak vizuálne. Takže vlastne toto všetko sa tak snažím akože prizvukovať a čo sa týka zvukov, tak dala si mi pekný popud, lebo na lekciách sme to ešte neskúšali. Maximálne vlastne na stretchingoch na konci stále vlastne vydychujeme ako keby nahlas z toho hrdla a potom vlastne na workshopoch zvykneme veľmi kričať. Akože potom už kričíme, sme divoké, lebo proste my ženy sa potrebujeme vyvrieskať. Ja napríklad mám taký neviem ako to ani nazvať, takú potrebu hocikedy iba tak zapišťať z ničoho nič, alebo proste zvriesknúť. Len tak, lebo proste príde tá potreba, príde tá chuť uvoľniť určitý nával energie a naozaj cítim, ako mi to umožňuje proste nechať ten prúd, aby nikde sa to nezaseklo. Hej, takže vlastne ja to asi viac dám do tých lekcií. Teraz si ma k tomu motivovala, som sa rozhavila na tej téme. Ja som vlastne včera
si prvýkrát pustila som si prvé video z tvojho kurzu, o ktorom o chvíľočku poviem viacej, alebo teda aj teba poprosím, aby si o tom povedala viacej, ale teda som si tu krútila panvou, snažila som sa skoordinovať svoje pohyby, uvoľniť sa a mala som slúchadla, lebo teda Agi už bol doma, tak som chcela, že nech on si robí svoje veci, ja som si robila svoje veci, nech sa navzájom nejako nerušíme. No a zrazu iba som si všimla, že sa na mňa pozerá, tak som tak kúkla na neho, dala som si von slúchadlo a on, že ty čo tak dýcháš, že riadne silno, húčne dýcháš. A ja som sa iba zasmiala, že proste, že mi to robí dobre, že sa takto dokážem viacej uvoľniť. Tak som pokračovala a iba to teda potvrdzuje tú celú teóriu, o ktorej sme sa tu bavili, ktorú sme spomenuli, že tá uvoľnená sánka, ten dých a zvuky, vokalizácia nám pomáhajú proste zefektívniť tie pohyby, ktoré robíme, tak sú potom oveľa efektívnejšie, ak to celé prepojíme, lebo teda naše telo je jeden celok a nemalo by fungovať, takže jedna vec sa niečo snaží a tá druhá jej nepomôže. Takže navzájom sa môže tak veľmi pozitívne ovplyvňovať a pocítime, tým pádom prežijeme väčšie uvoľnenie. No a vlastne kurz, ktorý som spomenula, sa volá, alebo teda taký tvoj veľký projekt sa volá Boostni svoju ženskosť. A ja týmto ešte chcem pripomenúť, že stále je možnosť sa do tohto prebiehajúceho kurzu vlastne prihlásiť, lebo lekcie alebo teda videá nepribúdajú takým spôsobom, že to ide naživo, ale dá sa k nim vlastne dostať spätne a môžete si ich potom vlastne aj stiahnuť a mať ich navždy. Ja som teda iba na začiatku, je to poriadna makačka, ak nie ste zvyknuté na nejaký pravidelný pohyb, ale je to obrovská výzva. A teda prosím ťa, Klára, zhrň mi, alebo zhrň nám teda, kde aktuálne, alebo aj teda do budúcna ťa môžu ženy vyhľadať v rámci tvojich služieb osobne, ale aj online, lebo viem teda, že funguješ aj osobne, robíš nejaké stretnutia, ale máš aj programy, ktoré tvoríš online. OK, tak začnem tým, že vlastne, ako som povedala, že som v Brne, fungujem v Brne, tak vlastne už iba pár mesiacov, pretože akurát končím školu a moje srdiečko ma ťahá domov, ťahá ma do mojich lesov a proste konám po Tatry, takže je taká vlastne posledná možnosť si so mnou zatancovať tu v Česku, ak ste niektorá z blízka alebo proste z okolia, tak vlastne v Brne každý týždeň a lekcie začínajú vlastne už o týždeň, neviem kedy vyjde tento podcast. 17. septembra 2024 začínajú lekcie v Brne, ktoré vlastne o všetkom ja informujem predovšetkým na mojom Instagrame, takže potom vlastne v odkaze pod popisom si môžu ženky ma nájsť. Takže to sú tieto lekcie, ktoré sa tiež volajú Boostni svoju ženskosť, lebo Boostni svoju ženskosť je koncept, ktorý sa tak nejak vyskladal a presne keď si to človek preloží, hej, že čo je to boostni, že vlastne podpor svoju ženskosť, proste je to ten vnútorný oheň. To je pre mňa tá ženskosť, tá proste ženská power, sila, ktorú máme v sebe a tým pádom vlastne fungujem jednak prezenčne na tých lekciách v Brne a vlastne konečne sa mi cez leto podarilo už dať dokopy ten online koncept, ktorý som mala veľmi dlho v hlave a stále som nevedela, ako to uchopiť a nakoniec to dozrelo presne do toho času, toho obdobia a tej podoby, do ktorej malo. A samozrejme je to len začiatok, lebo v podstate ten koncept Boostni svoju ženskosť, aj to je ten koncept. A názov toho kurzu je, že úvod do tajov našej pánvy. A tým vlastne naschvál som tam chcela dať to slovo úvod, pretože môže byť, a stalo sa mi to, že vlastne žienky sa zľaknú, keď vidia napríklad, ja neviem, niečo tverkom. Hej, že na jednej strane, že je im to atraktívne, že wow, že ja by som chcela sa naučiť tverkovať, na druhej strane sa toho úplne zľaknú, lebo si povedia, že vlastne toto nikdy nedokážu, že oni proste sa nevedia hýbať. Hej, aj včera presne sa mi stalo, že dostala som správu od jednej žienky, ktorá je teda už niekoľkonásobná mamička a vlastne písala mi, že už dlhšie pokukuje po tom kurze, po tom online, ale že ona sa cíti ako úplné drevo, že vlastne ona cíti, že má tie boky extrémne stuhnuté a ani nemá takú ohybnú chrbticu, že vlastne či vôbec to zvládne. A
Mňa niekedy vlastne, nie že zarazí taká správa, ale si vravím, že wow, že vlastne ja by som sa nad tým nikdy takto nezamyslela, ale je to presne kvôli tomu, že vlastne pre mňa je ten pohyb a tie rozhýbané boky takou viac menej prirodzenosťou a zároveň, ale som rada, že tieto správy dostávam, lebo mi ukazujú, že ono to tak nie je a že naozaj to má zmysel a že naozaj kopu žien to potrebuje a niektoré možno o tom ani nevedia a práve preto je skvelé, že sa to tak vlastne rozširuje, takže jednoznačne ten online kurz je aj pre úplné začiatočničky, absolútne žiadne tanečné tieto skúsenosti nie sú potrebné, lebo ono to nie je o nejakých choreografiách, ja vôbec neučím choreografie a nejaké proste zostavy, je to čisto o pohyboch, je to čisto o nacítení sa na svoje teličko a to vlastne tak fungujú aj moje lekcie. A tak funguje aj ten online kurz, ktorý má tiež svoju vlastne postupnosť a začína sa tým úplným základom až vlastne do komplikovanejších vecí, ale tým, že je to pre začiatočníčky, to neznamená, že je to jednoduché. Hej, tam hlavne, no, je to akože, to sa mi páčia tie komentáre, ktoré tam potom máme v tom kurze od rôznych žienok, že to bola makačka. Si vravím, no áno, je to makačka, ale stojí to fakt za to. Takže to je to. Online, ktorý vlastne je to ucelený kurz, ktorý obsahuje 8 tanečných lekcií, je tam aj vlastne zo pár stretchingov, aj zo pár warm-upov. Dnes tam vlastne ešte šupnem úplne poslednú takú trošku special session zameranú na práve tú intimitu, ktorú si spomínala, takú akože viac vedomejšie sa ponoríme aj práve do nej. A potom ešte sa vlastne venujem tým workshopom, ktoré, to je taká moja srdcovka, tie workshopy. A tak to vlastne začalo. Ja som začala vlastne lekcie robiť, ale tie workshopy to tak celé spustili, tú hĺbku toho, že vlastne tie lekcie boli iba o tanci, ale ako náhle sa vlastne ku mne dostal popud na tie workshopy, tak vlastne tam som začala ísť do tej hĺbky a to mi dáva najväčší zmysel v podstate, lebo veľakrát sa mi stáva, že žienky naozaj potrebujú sa iba vytancovať. Že vlastne že si spravíme len takú ženskú party, hej, ja tam vypeckujem proste tie španielské pesničky, je to fakt akože taký party vibe, ale zároveň proste veľa žienok tam naozaj príde s tým takým hlbším zámerom, že ich práve zaujala tá hĺbka toho. A takto aj chcem vlastne robiť ďalej, ale čo sa týka týchto vlastne workshopov, tak momentálne som ich pozastavila, pretože jednak chcem dokončiť školu, proste už sa chcem na to sústrediť, nech to mám za sebou, aby som sa fakt mohla úplne naplno venovať tomu, čo momentálne ma úplne najviac baví. Takže vlastne momentálne tieto workshopy spia, ale zároveň veľa vecí beží na pozadí, veľa vecí sa doskladáva a ako som vravela, ja sa stále viac presmerúvávam k tej sexualite, takže určite naberú na ďalšej hĺbke a predpokladám, že od roku 2025 opäť nabehneme na workshopy. Čo je skvelé na týchto workshopoch je to, že vlastne ja s nimi cestujem. Ja s nimi môžem ísť v podstate hocikam. Napríklad, už som mala workshop aj tu v Česku, v Brne, aj v Zlíne, ale taktiež vlastne Sabinka, ateliér Duše na zemi, tak ma pozvala do Banskej Štiavnice, takže aj tam už bol workshop. Workshop bol už aj v Nitre, kde som tiež dostala pozvánku od Lenky Konopkovej, tiež vlastne žienky, ktorá sa venuje práve bábetkám a mamičkám a sound healing, takže vlastne to je úplne skvelé, že aj vďaka tým workshopom sa tvorí tá sieť a naozaj sa to rozširuje. No a môj taký zámer je to priniesť viac na východ, pretože ten západ Slovenska už celkom pekne fičí. Už som vlastne strašne šťastná, lebo vidím, že v tom Česku je to úplne inak rozhýbané tieto témy, že ženy sú tomu otvorenejšie a určite to aj ty vnímaš v tej svojej oblasti, hej, že vlastne, čo sa týka už aj nejakých uzákonení, hej, čo sa týka proste pôrodov a pôrodných asistencií a podobne, že vlastne to Česko je úplne na inej úrovni ako Slovensko. Ten západ už je na tom lepšie, stred takisto a ten východ ešte stále proste potrebuje pomoc. Takže ja som vlastne strašne šťastná, že som tu v Brne, lebo ono mi to tiež otvorilo v mnohých veciach inšpirovalo ma to a viem to priniesť presne aj na ten východ, čo je vlastne ten môj cieľ na rok 2025, že vlastne rozšíriť
robiť to viac a samozrejme chcem sa aj na ten online sústrediť, pretože jasné, nič ti nenahradí osobný kontakt. A nech si hovorí, kto chce, čo chce, proste osobná energia, osobná, proste tá zomknutosť je úplne na inej úrovni. Zároveň online má veľa výhod, napríklad, že veľa vecí si môžeš pustiť do záznamu, môže to fungovať asynchronnou formou, presne ako ty teraz vravíš, že vlastne si až teraz našla proste ten priestor na to, že teraz prišiel ten správny čas začať s tým kurzom a to je skvelé a presne tak som to aj chcela urobiť, lebo dáva mi to zmysel. Keď už ten online, tak využiť ho aj takto. A zároveň, a to vlastne teraz využijem na takú jemnú propagáciu, chystám niečo, čo som ešte vlastne nikdy nerobila, takže bude to tiež moja prvotina. A chystám víkendový pobyt pre ženy. A bude vlastne, zatiaľ máme pracovný názov, možno sa zmení, možno sa nezmení, ale bude to Žena, vášeň a zdravie. Ono je to koncept, ktorý vlastne robím v spolupráci s mojou kamarátkou, ktorá je gynekologická fyzioterapeutka a vlastne Maggie Cholty. A vlastne tam to pôjde naozaj do tej sexuality, lebo proste ani ten workshop, ktorý trvá 3-4 hodiny, ti proste nedokáže dať tú hĺbku a môže ťa ako... Nechcem povedať, že môže ťa to vysať a určite nie. Proste vždy to je o tom nabití sa vzájomnom, ale proste je to tak hlboká téma, že vlastne aj ten víkend je podľa mňa málo na to, hej. Takže vlastne veľmi sa na to teším a teraz dávam do toho veľa energie, lebo bude to v Česku teda. Preto som pozastavila všetky workshopy, aby som mohla jedine sa sústrediť na vlastne tie online lekcie, prezenčné lekcie v Brne a ten retreatík, ktorý bude pravdepodobne na jar. Takže a medzi tým tá škola. Ja ti tam ešte pridám také špeciálne slovo, ktoré by som tam, keď teda hovoríš, že to ešte je iba taký pracovný názov a tým slovom je rozkoš. Áno. Ďakujem, akože máš pravdu s tou rozkošou. V podstate my sme toto riešili, že vlastne či to žienky, a ja som strašne rada, že to teraz hovorím, lebo môžem to práve vám, poslucháčkam, takto objasniť, že či vlastne sa žienky nezľaknú, že zrazu, pre Boha, čo to budeme robiť, že vlastne bude to o sexe, bude to o rozkoši, neviem čo všetko. A pritom to je proste taká téma, ktorá zaujíma všetkých. Už malé deti zaujíma toto. Hej, lebo proste, a prečo? A prečo to všetkých zaujíma? Lebo je to proste tá podstata, vlastne to, ako funguje svet, proste ako vytvoríš nového človeka, nového živočícha, tak? Alebo ako vytvorí sa nová rastlina, proste vždycky tá reprodukcia, už len z toho biologického hľadiska je proste alfou, omegou toho života. Ale proste my vieme, že proste tá sexuálna energia sa nemusí transformovať iba na nový život doslova, ale aj nový život novým veciam, novým projektom, novým proste víziám a transformovať ich práve skrz tú rozkoš. Že ty vlastne buduješ sebe postupne aj tou rozkošou, to prežívaním tej rozkoši na každodennej báze pri každodenných situáciách. Že to fakt nemusí byť len čisto milostný akt. Takže vlastne toto všetko ty vieš vo svoje dobro využiť a nabíjať sa tým. Proste aj ten samotný sex je taký dobíjač batériek, ak je vedomé vykonávaný. Ja by som v tomto momente, alebo teda vnímam potrebné iba tak pripomenúť, že keď sa bavíme o sexualite, keď vyslovujeme slovo sexuálna energia, tak nie je to prioritne zamerané na vzťah muža so ženou, alebo na partnerský vzťah a na sex a na milovanie. Áno. Ale hovoríme o takej prvotnej našej energii a ono sa to v podstate dosť náročne dáva do slov, hej? Ale teda je to náš zdroj, je to, ako prežívame my, aký máme ten taký najhlbší vzťah. Teraz sa bavíme možno viacej od nás o ženách, aké je to také intimné spojenie so mnou, s mojou intuíciou, s mojím zdravím, s mojím telom, s mojou dušou, s myšlienkami.
a na základe toho, ako potom prežívam svoj deň, ako sa dokážem tešiť, ako dokážem byť pokojná, vášnivá a ako dokážem tvoriť, ako to dokážem vlastne meniť na nejaký kreatívny proces. Čiže sexualita ako taká tu neznamená, že ak sa ja chcem prihlásiť do nejakého tvojho kurzu, workshopu, stretnutia, víkendového pobytu, tak musím mať partnera a musím v tom období vlastne prežívať nejaký partnerský milostný vzťah. Nie, vlastne túto to úplne že nulujem. Je to prioritne o tom, čo prežívam ja sama ako žena so sebou na psychickej a fyzickej úrovni. Presne, súhlasím s tým úplne. Áno, to je to, že vlastne tá sexualita v zmysle, alebo tak, keď používam to spojenie sexuálna energia, čo vlastne z tej sexuality vychádza, tak presne vždycky ja vlastne to beriem ako synonymum tej životnej energie, tej tvorivej energie, ktorá presne, ktorú vieš využiť v bežnodennom, každodennom živote. A to súvisí vlastne aj s tou ako keby s tou radosťou zo života, lebo proste ty, keď si sexuálne nabitá a nemusí to byť zase, nemusí tam ísť o ten milostný vzťah alebo akt, ale naozaj proste s tou sexualitou v sebe, s tým takým vnútorným pocitom, lebo ono to je veľa o tých pocitoch. Ja napríklad aj často spájam vlastne s tou sexualitou aj senzualitu. Hej, že vlastne aj tie lekcie, ten koncept Busni svoju ženskosť, tak ja mám ešte tam taký podnadpis a to je, že sensual and wild, že vlastne senzuálna a divoká. A ja som to pôvodne mierila na tieto dva atribúty žien, kvôli tomu, že vlastne tie tance alebo tie pohyby, ktoré robíme a tá hudba, proste tie frekvencie tej hudby, na ktorú tancujeme, mne osobne najviac evokujú alebo vo mne najviac prebudzajú ako keby tento archetyp, hej, taká tá divokosť a senzuálnosť a tá taká ženskosť, lenže čo je ženskosť, hej? Proste niekto si, keď sa povie ženský, veľa ľudí to môžu vnímať ako, ok, niekto je ženský preto, lebo ja neviem, žena je nejak akože vyparádená a vyzerá ako žena, ale je to oveľa hlbšia záležitosť, hej? Že tá ženskosť je tá sebavedomosť a to sebavedomie tiež súvisí s tou sexualitou, lebo ty ako náhle proste si vedomá toho sexuálneho prúdu v tebe, ty vieš, že ty žiariš, ty si naenergetizovaná a ty tým pádom proste ani nemáš nejak dôvod premýšľať nad tým, že ako sa nejak zhadzovať sama svojimi myšlienkami, lebo ty vieš, že ty proste si v tej svojej ženskej sile. Si žena, si ženská, sebavedomá a sexuálna. A to je proste tá sexualita najhrubšieho zrna a vlastne ten základ toho všetkého. Klári, mne ešte tak napadá doplniť. V podstate veľa žien prichádza za tebou, aby sa tebou inšpirovali, ale kto je tým, alebo čo je tým, za čím ideš ty? Či máš ty vo svojom živote ty nejakú sprievodkyňu, alebo máš nejaký ženský kruh, medzi ktorý rada sa vraciaš a vlastne ťa to nabíja a doplňa ti to a vyživuje ťa to takým spôsobom, akým možno nás ženy, ktoré si vyberieme nejaký tvoj program alebo nejaké tvoje stretnutie. OK. Rozmýšľam, že určite áno. Určite mám vo svojom okolí ľudí, ktorí ma motivujú, ktorí ma inšpirujú, ktorí ma niečo učia. Neviem, vlastne napríklad ja som v živote vedome nevyhľadala nejakú koučku alebo nejakého takého človeka, ktorý sa tomu fakt, že vyslovene venuje. Skôr si beriem takú tú inšpiráciu vlastne z môjho okolia a vidím inšpiráciu aj v mojej babke, vidím inšpiráciu v mojej mamke, ale čo sa týka akože vyslovene takých nejakých mojich učiteľiek, tak jednoznačne mám kamarátky, ktoré sa venujú aj rôznym takýmto veciam a napríklad ženské kruhy alebo také rituály, tak mám kamarátku Ľudsku Šajtlovú, ktorá je zároveň vlastne aj šéfkou našej tanečnej skupiny, pretože ja tancujem aj profesionálne v jednej skupine. A vlastne tak ona, vďaka Ľudske som sa tiež
z veľkej časti dostala k tomu takému hlbšiemu prepojeniu so ženskosťou. Ono v tom období začalo byť veľmi veľa faktorov. Vtedy vlastne aj prišla korona a karanténa. Myslím, že toto otriaslo a prebudilo veľmi veľa ľudí, takže vlastne som aj strašne vďačná, že sa to stalo. No a vlastne s ľudskou som zažila prvý taký rituál v lese. A to bola zase pre mňa taký vstup do úplne iného sveta. A zo pár takýchto rituálčekov sme si robili, ale zároveň proste vždycky je to také uzemnené, lebo akože my sa strašne veľa smejeme. Aj celá tá naša tanečná skupina, napríklad tie ženy v tej našej tanečnej skupine, my sa tak dokážeme nabiť navzájom. Takže toto je pre mňa vždycky taká radosť, keď sa stretnem s akoukoľvek kamarátkou mojou, to je úplne skvelé, ale taktiež napríklad zbožňujem zase zo strany môjho priateľa, tak naša partia to sú skoro čisto muži. Čisto vlastne fakt, že čistá pankačina a ja toto zbožňujem tiež, lebo proste všetko je o rovnováhe, všetko je o tom proste balansovaní. Rada si uletím, ale rada proste sa aj uzemním. A k tomu sa chcem vlastne dostať, že pre mňa totálne najväčšia učiteľka, najväčšia taká radosť vo mne je príroda. Proste ja, keď mám toho dosť, keď sa potrebujem nabiť, keď vlastne hľadám odpoveď a neviem sa pohnúť z miesta, proste príroda a veľmi si užívam aj čas o samote. Ja to zbožňujem proste. Určite ešte predtým, ako skončíme, tak vlastne máme tu poznačený taký citát v tom našom zdieľanom dokumente, ktorý sme si tvorili v rámci tém, ktorých sme sa chceli dotknúť v tomto rozhovore. Tak máme tu niečo o prírode, a teda ja poviem ten citát. Celistvosť a intimné spojenie s inteligenciou prírody. A tým pádom mne z toho celého vyplýva taká otázka pre teba, že čím je pre teba príroda inteligentná? Tak, v prvom rade, toto je citát z jednej knihy. Ja to mám vlastne v popise pri jednej fotke na Instagrame a veľmi sa mi to páčilo. Jednak tá celistvosť súvisí s tým, že vlastne presne ten holistický pohľad nielen na fungovanie nás ako jednotlivcov, ale aj ten celý svet, že proste uvedomiť si, že všetko so všetkým súvisí, že proste my žijeme v kolektíve, takže to je tá celistvosť. A tá inteligencia prírody a to napojenie na ňu. Tak ja som sa strašne tešila na túto otázku, lebo ja proste milujem o tom rozprávať. A príroda sama o sebe pre mňa proste znamená viac vecí. Jednak príroda ako matka zem a buď vlastne fakt z toho takého pohľadu, že idem do lesa, hej, alebo proste, že matka príroda. Zároveň sú to všetky tie elementy, hej, že vlastne aj vietor, aj voda, proste všetko to fyzické. S tým súvisí vlastne aj to naše telo, pretože z matky zeme sme proste vzišli, naše telo je proste tvorené, je to príroda. Takže to je tá inteligencia tohto pohľadu na prírodu je taká, z mojej perspektívy, že vlastne to telo je dokonalý stroj. Tak ako vlastne príroda úplne vidíme, ako dokáže bez zásahu niekoho, dokáže fungovať úplne krásne na nejakej symbióze, synergii, tak to isté vlastne platí na naše telo. Že vlastne tiež tam sa nedá nejak proste ignorovať, hej, keď sa vrátim ku tej pánve, tak ja vždycky vlastne na každej a jednej lekcii proste riešim chodidlá, riešim proste postavenie kolien, riešim hruď a taktiež vlastne aj tú sánku samotnú. Hej, že vlastne nemôžeš ignorovať zvyšné časti tela bez toho, alebo keď sa chceš venovať jednej konkrétnej časti. Hej, čiže v tom je tá príroda, tá matka zem inteligentná, že vlastne proste je to dokonalý systém. Ale potom ešte sa pozerám na prírodu z takej širšej perspektívy, a hlavne, čo ma na nej strašne fascinuje, je tá dokonalosť geometrická, tá fraktálnosť prírody, keď si vlastne uvedomíš, že fakt je všetko to isté a fakt je vlastne vzorce sú rovnaké všade, hej, že proste keď si pozrieme, ako my vidíme vesmír a proste ako funguje napríklad náš mozog, dajme tomu, je to isté. Hej, že vlastne mikrokozmos, makrokozmos, že stále proste, že a to zase súvisí s tým, alebo potvrdzuje to, že všetko so všetkým súvisí a
je to tak extrémne dokonalý systém, že mňa to nikdy neprestane fascinovať, že vlastne stále sa v tom dá bádať, hrabať a zároveň stačí to iba pozorovať a človek si fakt uvedomí, keď otvorí tú myseľ, že ono to tak naozaj je. A potom aj ten život naberá úplne iné obrátky, lebo ty si naozaj uvedomíš, že všetko je v poriadku. Všetko je tak, ako má byť. Všetko proste ide v tvoj prospech, lebo prečo by nemalo to ísť v tvoj prospech? Hej? Že v tom tiež vidím tú dokonalosť prírody a že je to naozaj veľakrát len o perspektíve a naša ľudská myseľ proste zbytočne niekedy komplikuje to, čo nemusí byť také komplikované. K tej prírode a k tomu, čo si spomenula a veľmi si to krásne tak zhrnula na konci a som rada, že si sa k tomu dostala, tak ja by som len doplnila taký pojem a to je posvetná geometria. Môžete sa niekto na to tak hlbšie pozrieť, vyhľadať si o tom nejaké informácie a súvisí to teda ja to spomínam hlavne preto, lebo žijem s človekom, ktorý sa venuje práve stavbám, ktoré sú gulaté, kupolovité, alebo respektíve, neviem, geodetické. A sú to vlastne budovy, alebo teda je to typ stavby, tvar, ktorý práve odráža túto posvetnú geometriu aj z prírody. Takže taká moja malá vsúka. A na záver ti dám takú jednu tému, otázku a ty už si s tým počaruj a urob, čo chceš v rámci odpovede. Predstav si, že k tebe príde žena, ktorá je na nejakej križovatke a cíti, že možno potrebuje nejaký impuls do života. Túži sa stať možno voči sebe viacej otvorená, citlivá, pozorná, láskavá. A čo si myslíš, akú otázku by si tá žena mala položiť na takejto križovatke, v takejto situácii v živote? Alebo teda, akú otázku by si ty položila sama pre seba, hej? Keby si sa ocitla v takej situácii, že potrebuješ nejaký impuls. Dosť dobrá otázka. Hlavne vlastne, ako úplne prvá vec mi napadlo to, že vlastne tá žena môže byť vyhorená z strašne veľa dôvodov. Hej? A je určite rozdiel, keď je vyhorená napríklad z hektického životného tempa, ktoré, z práce, ktorá ju nebaví, alebo zo straty bábätka napríklad. Hej, že vlastne tam je asi tiež by bolo fajn vedieť trošku kontext, hej. Ale akože, lebo všeobecné rady sa môžu dávať, no a že proste neskúsiš, nevieš. Takže ja tiež akože, dobre, ja by som mohla povedať, no tak si zatancuj, že pusti si hudbu, ale nie vždy tá žena proste na to má takú tú chuť a ja verím v to, že tanec je liečivý, ale proste nie, keď si uprostred nejakej naozaj depresie a proste ono ti to nemusí sadnúť do toho tvojho stavu. Tak ja by som asi prvú vec urobila, že by som ju objala. Že by som ju naozaj akože silno objala a ono v podstate mne sa to už párkrát stalo. Aj to je tá krása ľudského dotyku, že vlastne my sme tu jeden pre druhého a musíme tu byť jeden pre druhého. No a vlastne už sa mi to párkrát stalo, že vlastne zoznámila som sa napríklad s jednou spolužiačkou a teraz sme už veľmi dobré kamarátky, ktorá v tom období bola aj cítila, že úplne taká nemastná, neslaná, že vlastne jej život je nudný, že vlastne nemá žiadne nejaké konkrétne záujmy, nemá veľa kamarátov, pretože prišla do vlastne nového prostredia a nemá vlastne partnera a nevedela, že čo. A vlastne my sme tak začali sa nejak spolu iba baviť bežne, až kým som sa vlastne dostala, alebo až kým som zistila, že vlastne takto to ona má. A začala chodiť na moje lekcie a ona ožila. Takže vlastne nechcem hovoriť, že to môže to. Ale nie, ja si skôr myslím, že vlastne ako sme sa začali spolu baviť, tak vlastne už len tá prítomnosť, byť pre druhého človeka a vlastne komunikovať a nesúdiť. A ono to môže byť ťažké, lebo vlastne aj keď tá žienka, hej, keď sme si povedali ten príklad, napríklad sa takto cíti, ono môže byť, že nemá nikoho takého, že nemá žiadneho takého vlastne blízko človeka, komu sa zveriť. A čo potom? Hej? Tak mne osobne, ja som vlastne raz mala strašne akože také náročné obdobie,
takú veľkú krízu a ja som sa vtedy cítila extrémne osamelá. Ja som vlastne mala pocit, že sa mi komplet celý svet otočil chrbtom. A ja som si vtedy začala písať denník. A mne to tak veľmi pomohlo, že ja v podstate do dnešnej doby si píšem ten denník a veľakrát po ňom siaham práve vtedy, keď mám taký pocit, že nie že stagnujem, ale že to ani vlastne neviem. Ja si myslím, že to neviem dať doslov, že neviem čo s tým, lenže ty ako náhle chytíš to pero a začneš písať, ten mozog vlastne ako musí dať ten impuls do tej ruky, on to začne skladať a ja si to niekedy po sebe ani neprečítam. Mne to netreba, lebo stačí sa vypíšeš, stačí, že to dáš von a ty zrazu začneš chápať, že čo sa deje. Že to je podľa mňa asi najdôležitejšie pri akomkoľvek probléme, alebo keď má človek nejaký pocit, ale najprv si ho treba trošku vlastne, nie že pomenovať, ale vlastne si ho rozložiť na drobné, že čo sa vlastne deje, aby vedel, ako má postupovať a ako s tým pracovať. Takže mne pomohol denník, mne pomáha tanec a pomáha mi fyzický dotyk. A príroda. Príroda jednoznačne. Nech ide ku vodopádu. Žienky, ktoré cítite sa zle, choďte ku tečúcej vode a nechajte nasávať tú energiu. Tak. Klára, ja ti ďakujem za tvoj čas, za tento rozhovor. Bol to pre mňa veľmi príjemný štart do tohto dňa. Teším sa, keď to celé zostrihám, keď to dáme vonku, teším sa prípadne na reakcie ľudí a úplne, že najviac ma poteší, keď sa niekto inšpiruje a ešte sa pridá do tvojho kurzu a potom to bude mať taký, podľa mňa, presne ten široký dosah, aký sme chceli, alebo teda my sme v podstate týmto rozhovorom nemali nejaký cieľ, ale moje rozhovory sú o tom, že ideme do hĺbky a ja si myslím, že sme sa v niektorých témach pekne tak vhlbili a ja ťa vlastne týmto pozývam k tomu, aby sme si to o rok zopakovali a aby sme zhodnotili tvoje projekty, tvoje kurzy, možno medzi tým sa nejako prepojíme aj s Rebo so Šatkou a bude to zaujímavá spolupráca. O tom ale teda na budúce. A celý čas mi vlastne tak ide, že na tie tvoje aktivity a na to celé, čomu sa venuješ, keďže to má taký presah na ženské zdravie a na to ženské prežívanie vnútorné, vonkajšie a prejavuje sa to tým pádom aj na naše vzťahy, tak ja si myslím, že by si mala dať taký plán do tohto roka, kde budeš získavať recenzie a ohlasy nielen vlastne od žien, ktoré na sebe nejakým spôsobom pracujú vďaka tebe, ale od ľudí, ktorí sú z ich okolia, že vlastne ako vnímajú tú zmenu alebo nejaký posun a niečo vlastne, čo sa zmení u tých žien a vďaka tým tvojim lekciám, tým tvojim kurzom a tvojmu poslaniu. Takže ešte raz ti ďakujem a teším sa na budúce, teším sa na to všetko, čo bude ďalej vznikať, aj na to, čo už teraz tvoríš. A som rada, že som ťa takýmto spôsobom spoznala a že vďaka mojim rozhovorom a vďaka mojej Rebozo.sk ťa spoznajú aj ďalšie ženy a ďalší ľudia. Akože to sa ku mne už dostáva, takéto spätné väzby od iných ľudí ako od konkrétne tých žienok. A je to presne, no je to úžasné a vlastne to ti fakt potom ti len potvrdí to, že wow, funguje to, má to zmysel a proste je to potrebné. Je to naozaj potrebné, lebo vidíš, že to má proste dosah nie na jedného človeka, ale na viac ľudí, ktorí potom vlastne takto sa lieči svet proste. Verím v to. Tak ja Evi tiež veľmi ďakujem. Tiež mi veľmi príjemne sa rozprávalo a tiež presne by som sa rozkecala ešte o toľkých možných témach, takže veľmi rada si to zopakujem opäť. A ďakujem teda aj poslucháčkam, že sa dostali až tu na záver a budem tiež veľmi rada aj za dojmy alebo nejaké popudy z tohto podcastu, pretože bolo tu veľmi veľké množstvo tém tak načatých a určite vlastne alebo verím, že sa veľa žienok aspoň v niečom nájde a že ich to nejak prinúti rozmýšľať nad životom možno trošku inak. Takže veľká vďaka. A teraz každá jedna z nás, prosím pekne, vyzuť si topánky, alebo teda výjsť bosa vonku na trávu, na dvor, do prírody, ponaťahovať sa, zakrútiť panvou a užiť si a naplno prejaviť
to, čo v nás je, ten potenciál a nechať sa tým vlastne znútra, tým pohybom vyživiť. Áno, presne. A dať si ruky na podbrúško a zavrieť si oči. A vtedy je to krásne. Super, tak si to uzavrela krásne. Ďakujem ti. Ďakujem za tvoj čas. A ja ďakujem. A prajem ti ešte raz krásny deň. Ahoj. Aj tebe, ahoj.